Regionálne osvetové stredisko usporiadalo v cirkevnom školskom stredisku Marianum tábor bábkového divadla. Tento rok prišlo na 5-dňový denný tábor 14 maďarských hovoriacich detí. Mnohé z nich spoza hraníc. Najprv sa oboznámili s jednou ľudovou rozprávkou, potom si vyrobili bábky a rekvizity potrebné k predstaveniu. Viac nám prezradila Gyöngyi Écsi, ktorá tábor vedie. Toto je náš štvrtý tábor a tento raz pracujeme na príbehu, ktorý je maďarskou ľudovou rozprávkou. Veľmi stará maďarská ľudová rozprávka. Mohla by som povedať, že až prastará ľudová rozprávka, pretože je v nej ukryté všetko o živote a smrti, o prežití, o boji a názov tejto rozprávky je Drakobíjca šebešte. Myšlienka tábora je taká, že ju začíname tvoriť v pondelok, dramaticky, a deti vyrábajú bábky a v piatok ju hráme. Takže je to trochu ako mať bábkársky krúžok v rovnakom čase ako dramatický krúžok a deti to veľmi dobre vedia, pretože mnohé z nich sú tu už štvrtýkrát. Nemôžu sa dočkať, čo sa bude diať, a teraz tento rok sa pozreli na toho obrovského draka a povedali si, no a potom to, čo budeme robiť na budúci rok? Týmto drakom hýbe 7 ľudí, aby mohol lietať, a hlava je navrhnutá tak, aby mohla letieť dole, aby sa dala odrezať. Takže je to nesmierne vzrušujúce, že je tam úloha, nenudíte sa ani na chvíľku, že idem trocha sem a tam, ale je to veľmi nabitý program. Hlavným motívom tábora je radosť zo spoločnej práce. Deti sa aktívne zapájajú do výroby bábok a kulís. V skupinách sa hravou formou učia rýkanky a spoločne muzicírujú. A cieľunk az, hogy nagyon sokat nevessünk, örüljünk, játszunk, ismerkedjünk, és az is a cieľunk, hogy tudjuk, hogy mi az, amit csinálunk. Úgyhogy lehet nagyokat beszélgetni közben. Našim cieľom je veľa sa smiať, baviť sa, hrať hry, spoznávať sa. Našim cieľom je tiež vedieť, čo robíme, takže môžeme viesť dlhé rozhovory o tom, prečo sú niektoré postavy také, aké sú, prečo sú zlé, či majú dôvod plakať alebo nariekať nad svojou chudobou, alebo ako v postavách vyvolať nejaký vývoj, nejaký morálny duchovný rozvoj. Posolstvom je, že sľuby sú dobré, ak sa dodržia. Takže je to akýsi leitmotív tohto príbehu. A tiež to, že na to, aby život fungoval, je vždy potrebný zázrak a požehnanie. Je dôležité povedať, že máme veľa nástrojov, takže za 3-4 dni sa naučíme veľa melódií. Máme krásny arzenál nástrojov a pre deti je to obzvlášť vzrušujúce, keďže sa učia rytmy, rôzne zvuky nástrojov. Samozrejme, veľmi dôležité sú aj básničky a riekanky. Ďakujem.